Takže aktuálne je nás niečo vyše 40. Tie začiatky boli také, áno, začínali sme dvaja a možno mi veľmi pomohlo to, keďže som v minulosti pôsobil v dvoch známych finančných inštitúciách, kde som dlhodobo venoval sa tomu, že som náboroval a budoval týmy, tak som presne vedel, ako to robiť nechcem. V podstate všetci sme to robili asi rovnako, nikomu to nejako nefungovalo a ja som si povedal, že idem to robiť trošku ináč a skúsim niečo nové. Takže čo bolo asi takou hlavnou myšlienkou je, že som sa začal venovať tomu, že som začal oslavovať existujúcich v úvodzovkách hotových ľudí v konkurenčných spoločnostiach. Keďže za sebou som vnímal veľmi silnú značku, kvalitné digitálne služby a perfektné portfólio produktov, tak som si povedal, že idem to tým ľuďom ponúkať a uvidím, ako budú reagovať. Čo bolo super, že už v prvých mesiacoch som dokázal k sebe do tímu znáborovať Majku Strakovú, Juraja Sladkého, čo boli asi také hnacie sily v tom mojom tíme a aj vďaka ním dnes nás je vyše 40. Takže ten zásadný rozdiel bol asi pre mňa to naučiť zobrať tú zodpovednosť do vlastných rúk. Keď som v minulosti pôsobil vo finančných inštitúciách, kde to boli v úvodzovkách teplé miesta, tak som sa svojím spôsobom o tú výšku svojho príjmu nejak veľmi báť nemusel. Bola síce obmedzená, ale bola aj relatívne istá. Keď som došiel do Fincentra, tak to bolo o tom, že nejako to nie je obmedzené, ale jednoducho tú zodpovednosť za ten výkon a ten výsledok musíš vziať do vlastných rúk. Postupne som si začal uvedomovať, že mi tento systém vyhovuje a že nie som nikým a ničím obmedzený a na mojom výsledku záleží len koľko daný mesiac si odnesiem zo svojho pôsobenia. Svojich ľudí sa snažím viesť k tomu, že jediné, čo potrebujú, sú aktivity a kompetencie a ten výsledok sa dostaví. Najväčší problém nás Slovákov je v tom, že všetci to vnímame, že to, čo je isté, je to najlepšie. Na druhej strane treba si uvedomiť, že všetko len v našich hlavách a o tom, ako sa k tomu celému postavíme. Medzi tie najväčšie výhody, prečo si myslím, že tí ľudia mali by to skúsiť v mojom týme a celkovo v Swiss Life, je hlavne sila značky. Dnes dokážem oceniť to, že tá švajčiarska spoločnosť dáva tomu výraznú pridanú hodnotu, čo na mnohých stretnutiach práve oceňujem, silu značky. Potom sú to digitálne technológie, kde si myslím, že na Slovensku patríme medzi tú elitu, čo sa týka digitálnych služieb a určite obrovské portfólio kvalitných produktov. A druhá vec je ľudskosť. Celkovo ja sa ten tým snažím budovať na nejakých kvalitných medziľudských vzťahoch, lebo pre mňa je to základ budovania skupiny a stále zdieľam názor, že ak budú dobré medziľudské vzťahy, zdravá konkurencia, tak potom budeme dosahovať aj fantastické výsledky, čo sa nám v podstate aj za to posledné obdobie úspešne podarilo. Tak u nás to funguje takto, že pravidelne sa stretávame, vyhodnocujeme si to, porovnávame a dávame spoločné ciele. Ja osobne som zaviedol pravidelne vyhodnocovanie aktivít a sú momenty, keď píšem každý deň ľuďom, teda mojim kolegom, čo sme za daný deň dosiahli. Ľudia si na to tak zvykli, že pravidelne očakávajú tieto výsledky a medzi sebou sa navzájom porovnávajú. Ak sa pozrieme von oknom, tak aj tu v Košiciach sa stávajú nové byty, predávajú nové auta a ľudia potrebujú všetky finančné produkty. Osobne si myslím, že to, koho budem oslovovať, záleží len na nás. Podobne ako na západe, aj my tu v Košiciach máme bonitných a menej bonitných klientov. Moje povýšenie na základe už preplatených bebov je pre mňa osobne veľký záväzok, ale na druhej strane ma to veľmi osobne teší. Osobne vnímam tento model ako najviac transparentný a spravodlivý. Tak ja osobne veľmi rád mám synergický efekt, snažím sa to pretaviť aj na mojich kolegov a hlavne sa bavíme o tom, že nie je to môj výsledok, ale je to náš výsledok. Osobne záleží na tom, aby každý z nás dosiahol to, čo vlastné nastavenie chce a ak ščítame tieto čiastkové výsledky, tak nás to dovedie k jednému veľkému úžasnému, čo sa nám aj za tú posledné obdobie veľmi podarilo. Za posledné 2 roky som vďaka spoločnosti Swiss Life Select mal možnosť navštíviť veľké množstvo nových nepoznaných krajín. Veľmi ma to naplňa. Osobne veľa ľudí kolo mňa vie, že sa veľmi rád venujem lyžovaniu. Som vášnivý lyžiar a aj vďaka tejto spoločnosti som dokázal sklbiť tie svoje koníčky, voľný čas a prácu. Osobne sa teším, že si môžem žiť život podľa vlastných predstav.